Takže čaute, moje meno je Zdouč a vás vítam u môjho prvého videa na tento na kanále Times of Royalty. Takže dneska si zahrám hru Orc Must Die Unchained. Je to Steam multiplayer hra free to play, ktorú si môžete v pohode zahrať, stačí si vyhľadať na Steamu. A nie je až tak celkom populárna, natáčali ju len anglickí youtuberi, ktorých som pozeral. Toto bude moje asi prvé a jedno z mála videí, v ktorých budem aj hovoriť, keďže plánujem byť skôr timelapsový youtuber, čiže timelapsy a tak, pretože mne samotnému sa nepáči môj hlas. A no dúfajme, že to vyjde. Toto video rozstriham do niekoľkých partov, keďže môj internet není vôbec niečo, o čom by sa malo ako ani žartovať. Takže iné, čo budete potrebovať vedieť je, toto je náš rift, ktorý musíme brániť, tady budú prechádzať orchovia. Takže prvá waveka ide stade, ak dobre rozumiem. Tuto hry trvajú v pohode aj 30 minút, 40 môj internet, hodinu sa mi dáva 10 minútové video, v ktorom toto 10 minútové video sa mi dáva hodinu, a to aj keď je len 480. Kurňa. Takže vy, ak vidíte, normálne Orc Must Die, pojesujete trapky a také blbosti, z ktorého stlačíte myš, aby ste mali túto myš a mohli ste si checknúť ability. Dobre, takže lifesteal. Ja tak, dobre. Blackpool damages an enemy warding them. Blackpool deals aggressive. Takže toto je len proste, že im drbnem po ksichte a im to bude pomaly ubrať počasie damage. A toto je asi ultimátka. Dobre, takže dvoch nemrtvých gnolov vyvoláme. Ja tam, že som ready. I'm ready for Freddy. A my sme na zlej line. Takže rovno prvý fail. Dal som trapky na úplne ako odlišnú line, na ktorú som mal. Takže toto je môj hlavný útok. Toto je môj vylepšený útok. Dobre. A Ečko. Dobre. Majú cooldown nejaké ability. Tuto môžem aj otvárať a zatvárať bránu. Ja keďže som fighter, tak radšej idem dopredu. To je ten portál. Pardon, že som menšie lagy, ale nemám najlepšie internetové pripojenie, takže trochu mi laguje celý net. Dobre. Takže ja si tam vlastne ten lifesteal. Máte tu lifesteal, čo sa mi celkom páči v tejto hre. Takže vlastne keď udierate enemákov, tak si berete ich healthy, ako keby. Tak teď sa rozletia na pekné kusky. Hej, dajte si karbanátky u S-Douja. Karbanátky u S-Douja. Ak sa pýtate, že prečo som si vybral práve tohto hrdinu, tak je to preto, že sa podobá, je to najbližšie k psovi. Takže ideme na ďalšiu vec. Dobre, počkáme si na nich. Musíme ich všetkých pozabíjať. O chvíľu sa mi daje abilita, ktorú budem môcť použiť. Práve teraz. Dobre, takže musíme len ich tu vykarbanátkovať. Pekárstvo, no, ako sa to hovorí, jatky u S-Douja. To bude meno našej korporácie, ktorú budem ja ovládať ako Windows. Takže na budúce bude aj na tamtej waveke útok, takže ja idem tam už. Keďže tam som podával všetky moje trapky. Ja si myslím, že som ready, ale ešte ostatní musia podávať svoje hlasy. Ja tu dám nejaké tie trapky. To by bolo na platné. Ja tu nemám žiadnu ústrovú blbosť. Takže tu budem musieť podávať len tieto tuny žroviny. Oni pôjdu tade, takže tuto by som mohol dať nejaké trapky. Dobre. To by mohlo aj stačiť. Oni pôjdu tade a tade.
defend here. Chlape, keď pôjdu aj stade, tak ťa zabijem. Ale čo už bolo. Podal som tam nejaké len trapky pre istotu. Aha, takže ja mám double jump, že môžem doskočiť na enemáka. Takže ďalšia vievka bude už o chvíľu. Keby boli náhodou nápadné strihy, tak to je preto, že mi niekto skočil do izby. A mali sme nejaký rozhovor. Takže keby ste náhodou videli niekde strih, tak si ho nevšimajte. Idete najviac od takých 50 sekúnd, možno hry. Čo robíš? Čo si už retardovaný na čisto? Ako chápem, si Michael Bay, máš rád tieto expózie, ale chlapie, trochu zadrž, tak ťa pošlem na nejakú na nejaké liečenie, chápeš, ako sú protialkoholové, tak protiexplozívne liečenie. Petardy sú zakázané. Dobre, tak to musíme si len počkať na týchto tuných židačíkov, ktorí tu pôjdu. Takže ďalšia waveka. Áno, idú aj stade, ak som si myslel. Jediné, čo ja vyskúšam ten útok, čo mám, že vlastne double jump, skočím dopredu, keďže mi to tiež bere manu a dosť ma to štve. No, skúsim ho. O, pekné, takže ja môžem skočiť vlastne do rady enemákov. A zničiť ich. Nemám skoro žiadnu manu, čo ma dosť štve. A jediné, čo môžem urobiť, je to ten jumpy. Táto postava mi strašne pripomína Rengara z League of Legends, na ktorú tiež sa môžete tešiť let's playe. Hoď nebudú najplynulejšie, ale mali by to byť a skôr by som z toho urobil live streamy. Takže tuto si môžeme vybrať aké chceme. To mi na hovno, takže ja stávam aspoň ten lepší regen healthu. Hoď by sa mi hodil lepší mana regen. Ja si šetrím manu, aby som mohol urobiť toto. Dobre, takže to, čo tu oni kakajú? Snažím sa používať čo najmenej vulgárnych slov. A zatiaľ mi to celkom ide. Keďže keby som upustil zlu, tak toto bude 18 plus let's play. No gameplay skôr. Takže rozbil som tamtého. Som z neho urobil karbanátky. Zase. Ako keby to bolo výnimočné. Hej, ja mám tu robiť karbanátky. Tebe neplatím, tak ticho buď. Bum, dorite. Mám celkom dobrý damage na tomto hero, na tomto hrdinovi, keď sa tomu dá tak povedať, takže je to celkom v pohode. Jak vidím, toto už sa asi prelomili nám cez branu, čo je celkom smutné, ako môj život, nevadí, neviem pravde. Tam tuto nejaké trapky. A ešte aj tu, aha, nemôžem už, nemám. Oh, sheesh. Dobre, ať sa oni tam postarajú o to. Ja si zatiaľ tuto handlujem týchto. Sa mi nikdy nepodaria tie skoky. Čo? Á, dobre. Dobre, nemám man. Takže, aj mana styl? Nie. Mám aj styl, takže v podstate mám nekonečné životov, keď do nich buchám. Tam som battle level lepší. Každý tretí battle level sa mi zdá, že máte to vylepšenie, čo si môžete dať. Ja sa to zničujem už až pri veľmi dlho. Dobre, bol som po ksichte. Takže tuto mi prešlo dosť enemáčikov, čo nemôžem dopustiť. Náš Guardian tu ide už po ksichte im. A vyskúšame zase tento útok. Bajtni. Aha, to je Ečko. Dobre. Skoro všetci animáci boli vykakaní preč. Sme ich odohnali ako nejakých psov. Help me. Chlapeš, ak tam nič nerobíš. Ja tu len čakám na wavky. 3, 2, 1, ideme na to. Explosion, Michael Bay, level. Oh, fuck. Prosím, to nie je na mojej strane. To musí byť na ich strane, tuto. Dúfam, že vidíte moju myš. Keďže inak by to bolo dosť zlé. Týchto malých dávam na 2 ránky. V pohode.
A ešte aj moje trapky ich tu dávajú dosť dole. Konečne mi tu niekto prišiel pomôcť, keďže aspoň to sa im podarilo. Ako teamwork level polskí spoluhráči z LoLka. A no, zaujímavé, že sa nám to podarí. Dobre, poďme na to. Čup. Poď. My sme teraz ten Jacob, ale ako sa volal z Twilightu. Akurát, že v takej BDS forme. Čaute, som späť. Pardon, že som to tam typol, ale niekto mi prišiel do izby a musel som to narýchle ukončiť. No nevadí, oni ste neprišli, bolo tam asi len posledných 15 sekúnd videa, kedy som len zabil posledných pár orkov a vyhrali sme to okolo. Som si nečuval, že to bol final match. Všetko sa to stihlo dať do 10 minút, takže to nemusím ani roztriávať na ďalšie party. No nič, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Toto je hra Age of Conquest 4. To si nevšimajte, z tej možno niekedy natočím aj videa. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a nezabudnite dať like, keď sa vám páčilo. Keď sa vám nepáčilo, v pohode dajte dislike a napíšte, že čo mám zlepšiť. A keď sa vám páčilo až priveľa, tak dajte odber k našemu kanálu Time of Reality. Takže nič, ja som SDouch a učím sa s vami. Čau.